Existujú nejaké štatistiky? Uh, takto. Uh, dám, dám najprv taký jeden v, uh, vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita vo všetkých podcastových aplikáciách. Neodeliteľnou súčasťou komunistického režimu sú 10 tisíce politických väzňov. Boli medzi nimi ľudia, ktorí boli otvorene proti režimu a predsadzovali demokraciu a osobnú slobodu. Aj takí, ktorí boli podporovateľmi predchádzajúceho ľudáckého politického systému, ale aj ľudia, z ktorých si režim nepriateľov sám vytvoril. Koľko ich na Slovensku bolo a aké boli ich osudy? Aké tresty a za čo vlastne dostávali? Vieme o nich dosť na to, aby sme sa mohli aj s touto ťaživou časťou našich dejín začať postupne vysporiadávať. Na to sa pokúsime nájsť odpovede v dnešnom podcaste, ktorého hosťom je František Noupauer, historik Ústavu pamäti národa. Moje meno je Veronika homolová Totová a som editorkou jej History. Ferko, je u nás. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Keď sa teda povie politický väzeň, koho si ty predstavíš? Hneď ako prvé mi napadol konkrétny človek, konkrétna tvár, a je to človek, s ktorým som bol aj niekoľko hodín predtým, ako odišiel na väčšnosť a je to pán Imrik Mráz a jeho príbeh je veľmi silným príbehom, nielen jeho samotného, rovnako jeho manželky a jeho detí, tak to mi nápadlo možno teraz ako prvé. Ale keď sa hovorí o celej tej širokej téme, tak naozaj som si tak uvedomil na začiatku, čo si rozprávala, že vlastne tak, ako platí, že gilotína požiera revolúcia, požiera vlastné deti a mnohí skončili pod gilotínou, aj tí, ktorí otvárali tú cestu k veľkej revolúcii, tak som si tak uvedomil, že koľky z tých, čo uverili myšlienke komunizmu, tak následne sa stali, a teda pomáhali aj rozbiehať ten teror, že následne oni skončili tiež takto v úcovkách pod gilotínou. A keď si zoberieme naozaj to celospoločenské a celosvetové, Veci si zoberieme len cárske Rusko, kde vlastne za vyše 100 rokov zomrelo z politických dôvodov, bol popravených, zavraždených okolo 4 tisíc ľudí a v čase veľkého teroru v rokoch 1937-38 v Sovietskom zväze denne, čiže za jeden deň, za 24 hodín zavraždili tisíc ľudí denne. Čiže toto je obrovský počet ľudí, a to nehovoríme o politických väzňoch, ktorí boli vo väzeniach, ale priamo, ktorí boli zavraždení. A tá čierna kniha komunizmu hovorí o 100 miliónoch ľudí, ktorí vďaka, v úvodzovkách vďaka komunistickému režimu prišli o život. Ako to bolo teda v Československu, keď hovoríme teda po, o období po februári 1948? Tie najhoršie boli tzv. 50. roky. Keď si pozrieme číslo politických väzňov, tak konkrétne na Slovensku tých politických väzňov by bolo vyše 70 tisíc. Ďalšie teda údaje sú konkrétne. V táboroch nútených prác bolo do 9 tisíc ľudí. V pomocných technických práporoch vyše 5 tisíc ľudí. Ďalej v rámci akcií B tiež skoro 5 tisíc ľudí. 112 grecko-katolických kniazov s manželkami a 486 deťmi bolo v rámci zase akcie P pravoslavizácia deportovaných do Čiech. Ďalej by sme mohli hovoriť o zozname odvlečených do Gulagov, ktorých ten zoznam, ktorý máme, tak je 7500, pričom teda najväčšiu časť z nich tvorili Slováci. A mohli by sme pokračovať ďalej, napríklad pri akcii kláštory a sa to týkalo Slovákov reholníkov 1180 reholníc. Vlastne bolo z 15 reholí žijúcich v 76 kláštoroch, takže vlastne tam máme v roku 49 na Slovensku pôsobilo 24 ženských reholí, skoro s 5000 členkami. A máme ďalšie tie obete, napríklad vyhodení zo škôl a ďalších konkrétnych ľudí. Ja sa tak tých čísel až tak obávam, lebo vlastne keď počujeme to 100 miliónov, si to ani nevieme predstaviť, ale keď poznáme jeden konkrétny osud, tak ako ja som teraz spomenul, a pána Imricha Mráza, tak vlastne vidíme konkrétneho človeka, ktorého máme pred sebou. A to je podľa mňa oveľa také silnejšie a cesto si viac uvedomíme, že to nie je počet nejakých konkrétnych kamienkov, ale je to konkrétny osud jedného človeka. A ja tak často hovorím, že stále to je jedna plus jedna plus jedna. Ľudí, ktorí tu mohli niečo dobre vykonať, odovzdať poklady svojho vzdelania, intelektu, vlastnosti a miesto toho skončili vo vezení. Pre mňa teraz nedávno bolo také silné, keď Jeden mladý muž hovoril o Antonovi Serholcovi a povedal, že on bol na, odsudený na 12 rokov odňatia slobody v mladom veku a počula to jedna dievčina, ktorá je tu na Slovensku a je z Ruska a ona povedala že komunizmus to bolo niečo strašné. To len za to, že chcel prekročiť hranicu, bol odsudený na 12 rokov, len za to, že niečo také malé chcel urobiť. A tu si vlastne uvedomujem, že niekedy tí mladí ľudia, ktorí možno o tom málo počuli alebo málo vedeli, tak ešte viac ich premkne tá hrôza, čo tu zažívali ľudia len preto, že chcel prekročiť hranicu z hrazu na 12 rokov odsúdený. A tie osudy tých politických väzňov, či bol na jeden deň odsúdený, alebo dokonca bol iba vo vyšetrovacej väzbe, ja si myslím, že tiež sa to nedá porovnávať numericky. Proste 25 rokov niečo najstrašnejšie, najťažšie, alebo teda keď bol človek odsúdený na doživote, alebo dokonca na trest smrti, poznáme aj také prípady, že sa denne budeli s tým, že možno dnes ma popravia, že aké to bolo budenie, že to není budenie, že musím ísť dneska do do práce alebo do školy, ale dnes ma popravia, to si podľa mňa nikto z nás nedokáže ani len predstaviť, aj človek, ktorý bol odsudený, čo ho ho zobrala tá ešteme. A toto je pre mňa tiež také silné, keď poznám aj prípady ľudí, ktorí keď sa len dozvedeli, že ich idú zatknúť, poznám teda konkrétne, jeden si siahol na život, lebo, lebo vedel, že ide za ním komando teroristické a nevie, čo ho bude čakať. Pekne si povedal v podstate to, čo Remark v jednej svojej knihe napísal, že milióny sú štatistika a ten jeden je to nešťastie, ktoré si mm. vieme oveľa lepšie predstaviť, že by sa to mohlo teda stať aj nám. Mm. Spomínal si niektoré akcie, teda akcie, ktoré sa týkali, či už likvidácie kláštorov, ale napríklad aj akciu B, čiže byty, mm. to znamená obdobie, kedy hlavne z Bratislavy, ale aj z iných väčších miest boli vysťahovávaní takýto, či už skutoční, alebo domneli nepriatelia režimu, práve preto, lebo tá komunistická moc potrebovala byty pre tých svojich ver robotníckých uh -huh. kádrov alebo teda pracujúcej inteligencie. A, takže naozaj a, asi je veľký rozdiel presne ako hovorí, že tí mladí ľudia, ktorí možno ešte od svojich rodičov počuli niečo o komunizme, respektíve o socializme, respektíve o tom bývalom politickom režime, ktorý tu bol, tak tým hovoria možno o tých 80. alebo 70. rokoch. Ale toto všetko, o čom vravíme o tom najhoršom terore, to sú vlastne tie, tie 50. roky. A spomenul si príbeh pána Mráza. Tak prosím ťa, poďme teda naši diváci, respektíve naši čitatelia, ktorí teda chodia na náš web Histórii SK, tak jeho príbeh teda mal a šancu vidieť a čítať, ale pripomeňme si ho. Pre mňa je úžasné poznať celý jeho, teda ten životný príbeh mladého človeka, ktorý je zapálený, chce študovať, neskôr sa ožení, zoberie si vlastne za svoju manželku Máriu a v tom čase komunistického režimu vníma ten zápas, že na jednej strane kňaz z kázne káže, že dobre, že sme sa zbavili tých Židov a na druhej strane doma mu mamka hovorí, že akým spôsobom sa k nej tí Židia milo správajú. A dokonca v tých svojich spomienkach rozpráva, že vlastne, že mamka sa rozplakala, kedy jej vlastný syn hovoril, že čo počul v kostole a teda ako oni naozaj reálne aj zachráňovali občanov tejto krajiny, ktorí boli iného náboženstva, respektíve národnosti. A toto vlastne vidíme ten jeho paradox, to také lámanie, že na jednej strane tu niečo cíti, na druhej strane má v niečo, niečo čo také sebe v rodine, niečo také silné. Potom to jeho stretnutie s profesorom Kolakovičom, ktorý im teda jasne hovoril, že teda ten zápas s totalitným režimom nie je možné, aby sme teda my sa tu tvárili, že tu je všetko v poriadku, keď je na čele tejto krajiny kňaz, keď vlastne reálne vidíme, že sú ľudia pozbavení svojich základných práv cez ten židovský kódex. A to jeho nasmerovanie počas komunistického režimu začiatkov v rámci tzv. katolíckej akcie angažovanosti sa, ale aj do skautingu a ďalších vecí ho priviedlo prakticky do väzenia, nielen jeho, ale jeho manželku, už v tom čase manželku. A v tom čase teda aj očakávali narodenie svojho dieťaťa. A teraz zrazu sa ocitajú v tom väzení a pre mňa také najsilnejšie memento je, keď tej manželke povedia, že tvoj manžel už zomrel, už sme ho zavraždili. A jemu povedia to isté, a teraz zrazu ona niekde cez zbadania svojím spôsobom cez okno zamrežované, že tam vonkuje ten jej manžel a nejakou vreckovkou zamáva, že aby o ňom vedela. No a keď to vlastne Bachar sa dozvie, tak ju vrhne do celý samotky a ona v bolestiach prichádza o svoje dieťa. Čiže vlastne to je, to je proste tá tragédia tých osudov je veľmi silná. A to je vlastne také silné, že ešte aj to nevinné bábetko tam prichádza o život. Na jednej strane tá radosť, že zbada svojho manžela a na druhej strane tá situácia, ktorá potom následuje. Keď sa dostávajú na slobodu, tak dokonca idú za svojim prokurátorom a povedia, že radšej nás pošlite, pošlite späť do väzenia, lebo tam sme aspoň mali čo jesť hej, na a kde bývať. Hlavou. Áno. A tu na slobode nemáme nič, lebo ten byt im zoberú ešte báci. Áno, im sa vlastne stalo, že ešte boli doma, keď prišlo ešte ich teda zatknúť a počuli, ako sa ešte báci medzi sebou rozprávajú. A veď tento byt ti bude stačiť a ten mm. jeden hovorí, no chcel som niečo väčšie, no ale veď dobre, mm. tak niekde musíme začať. Takže oni v podstate v čase, keď ich zatýkali, vedeli, že dokonca aj o ten byt určite prídu, lebo proste ten príslušník štátnej bezpečnosti mm. si ho vybral. Presne tak. A to je podľa mňa tiež také silné, že radšej chceli byť vo väzení ako na tej slobode kde proste nemali nič. Hej. Čiže aj oni, tí väzni, si často hovorili, Silvester Krčmery spomína, že teda nehovorili len, že mukli muži, je teda a takisto aj ženy určené k likvidácii, ale keď sa spýtali niekoho, že nakoľko si odsudený, tak často povedal DKR. A už každý vedel, čo to znamená, že dokonca režimu. Že ak ten režim nepadne, tak ja to prakticky budem stále obeťou tohto komunistického režimu. Pre mňa je veľmi silné aj v 68. roku, keď bola možnosť rehabilitácií, a oni mali teda doznať, že sa dopustili nejakej vlasti z alebo nejakých trestných činov a že na základe toho potom budú rehabilitovaní. Tak ale oni vlastne zase si stáli za tým svojím a povedali, ale však my sme nič zle neurobili, prečo by sme sa teraz mali podpísať a za tú rehabilitáciu by dostali už v tom 68. roku aj nejaké financie. Ale oni opäť ostávali verní tej pravde a povedali, no tak nechceme rehabilitáciu. Radšej teda podstúpime ďalší ten údel ľudí určených k likvidácii, odsudených do konca režimu, aj vtedy, vtedy už mali štyri malé deti. A tie financie by sa im iste zišli. Čiže to, tá zásadovosť, aká v nich bola, je pre mňa niečo až také neskutočné. A na druhej strane vnímam aj tú veľkú bolesť, lebo však teda prichádzajú o dieťa, vo obezení Zároveň pánovi Imrichovi svietili tými reflektormi do očí, mu poškodili ešte viac ten zrak. On prichádza o ten zrak. Až neskôr som sa dozvedel, že ku koncu života a prišiel aj o citlivosť na dotyk. Hej, čiže, čiže proste aj, aj to, ako, ako dokázal vnímať aj to utrpenie, ktoré mu život prinášal. Čiže prišiel o zrák, naučil sa Braillovo písmo, vedel uh, tý, uh, používať teda, a čítať a zrazu koncu života ešte aj o to, o to prišiel. Čiže pre mňa to je také veľké, veľká sila toho utrpenia. A keď som uh, pri ňom bol uh, v Ružinovskej nemocnici, prakticky len niekoľko dní pred jeho odchodom na Večnosť, kedy som ho tak požiadal v tom čase o záštitu nad konferenciou nenápadných hrdinov, tak hovoril, že budem myslieť na všetkých tých politických väzňov a študentov, tak pre mňa to bolo také silné a v predvečer tej konferencie odchádza na Večnosť. Takže to je taký jeden z tých silných príbehov, ale tu vlastne vidieť tie jasné postoje človeka. Isté, my by sme boli radi, ak by každý človek mal jasné postoje, tak ako to niektorí mali voči totalitným režimom všetkým, rovnako voči autoritatívnemu režimu mečiarizmu. Na druhej strane sme aj radi za konverzie, či už toho Domitka Tatarku, ktorý sa stal symbolom toho zápasu, aj keď v tých 50. rokoch bohužiaľ roztáčal tú mašinériu, ktorá prinášala obete, či už aj Alexander Dubček alebo ďalší. Čiže vlastne tuto vidíme, ako sa máme dívať vôbec na týchto ľudí. A ravno rávno ako vlastne vnímame medzi tými politickými väzňami aj nejakého zlodeja, ktorý ukradol v zemiakov reálne by bol odsudený možno na dva mesiace odňatia slobody, ale on dostal za to, že rozkrádal vlast niekoľko rokov odňatia slobody. Hej, čiže tá paleta aj tých politických väzňov je veľmi široká. Na to som sa presne chcela opýtať, že kto sa vlastne mohol, uh, hovoríme teraz najmä o tých 50. -tých uh, rokoch, stať politickým väzňom. Aké boli tie uh, činy, za ktorý teda si mohol byť označený ako potom politický väzeň? No, politickým väzňom sa mohol stať každý. Hej. Uh, niekedy stačilo malé udanie, hej, čiže vlastne to, aby niekomu našili nejakú vlastizradu alebo to, že proste išli len tak po ulici a niekto povedal no, keď sa stretnú dvaja Slováci tak traja z nich sú ešte báci tak hneď ten človek išiel do Jachimova. Dokonca ani nič nemusel urobiť. Taký Rudolf dobiaš jeho udal vlastný učiteľ za to, že mu našiel v škole karikatúru Stalina s Gotvaldom, ako sa prážia v pekelnom ohni. On to ani len nenakreslil. Hej. A za to bol odsudený. Čiže tá škála je, stačilo sa pozrieť na človeka, vybrať si ho, niekto si vybral preto, lebo tam mal byť a jemu sa páčil, tak poďme a udajme ho. Stačilo to, že e, možno aj niekedy zo strachu, aj keď teda niekto niečo spáchal, tak to zvalil na niekoho iného a poznáme aj také prípady, že na smrteľnej posteli pomaly sa ten človek priznal, že to ja som povedal na tvojho syna, ja som sa bál o svojho syna. Čiže e, tá škála tých politických väzňov je jedna stránka veci, druhá stránka je možno naozaj, kto bol tou obeťou. A ja mám taký pocit, že obeťou sme boli prakticky všetci. Ešte aj tí komunisti sa triasli niekedy aj to preto štátnou bezpečnosťou a podobne. Čiže ten, ten režim zasiahol prakticky všetkých. A keď sa ale teda hovorí o tých politických väzňoch, najmä sa hovorí o ľuďoch, ktorí boli odsúdení za tzv. činy proti republike. Áno, presne tak. A to je veľmi pekné aj v tej divadelnej hre Nepolepšený svetec, ktorá beží práve 20. už by mala byť Dernier, a bohužiaľ, po tých 5 rokoch. A tamto je pekne autorom Ľubomírom Feldekom napísané, že kto je vlasti No dnes vlast zrádza svojich synov, nie oni zrádzajú. Aj či tá, ten, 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 symbol vlasti zrady naši tí bol prakticky na ľudí, ktorí tú vlast milovali a chceli jej pomôcť. Uh, ty si už vlastne hovoril o príbehu konkrétneho politického väzňa pána Mráza. Ja k tomu chcem v podstate len dodať, že ja som sa s ním stretla asi 8 rokov uh -huh. predtým, ako teda odišiel a vedela som, že má silne poškodený zrak, uh -huh. ale... Uh, keby mi to niekto nepovedal, tak okrem tých čiernych okuliarov, ktoré nosil, tak u neho doma by som na to určite neprišla, pretože on sa úplne suverénne pohyboval po tom svojom byte, úplne suverénne mm. nás privítal, Suverénne nám povedal, kde si môžeme sadnúť, takže naozaj, mm. uh, a ja... Tie dve hodiny, ktoré sme s ním strávili, boli veľmi, veľmi hlboké, veľmi obohacujúce aj pre mňa ako človeka, ktorý sa teda stretáva s ľuďmi, ktorí prežili či už prenasledovanie nacistického alebo komunistického režimu. A rovnako tak aj stretnutie s jeho dcerou, ktorá sa teda o neho starala. A ja naozaj ja som veľmi rád, že vlastne Timotej Kriška pripravil publikáciu, kde odfotil týchto mnohých viacerých politických väzňov a naozaj bez tých okuliarov zachytil aj pána Imricha Mráza a toto vlastne vidieť, on to nazval tú publikáciu pokojný v nepokoji a že ten pokoj naozaj na tej jeho tvári sa stále tak zrkadlil a stále bol, ako sa povie, na polze dňa stále sledoval situáciu doma vo svete, a čo sa týka politiky verejného života, tak to je až také obdivuhodné. Zaznamenával si správy na rádiu, na tie kazetky, tak toto je vlastne tiež také obdivuhodné, že práve tento človek, ktorý už mohol si odpočívať a oddychovať, tak stále by sme mohli povedať, že by mohol prezentovať našu krajinu, reprezentovať pomaly ako nejaký minister zahraničných vecí alebo ktokoľvek, ktorý vie, čo sa deje vo svete a má prehľad, každodenný prehľad, čiže čo človek za ním prišiel keď sa niečo dialo vo svete, tak hneď vedel na to zareagovať. Špecifikom tých politických väzňov bolo aj to, že vlastne ich trest sa neskončil prepustením z väzenia. A tá v podstate to ponižovanie alebo to uh, urobenie z toho človeka naozaj človeka druhej kategórie vlastne pokračovalo celý jeho život, presne ako si hovoril, do konca režimu. Uh, oni napríklad museli podpisovať aj čestné vyhlásenie, respektíve teda vyhlásenie o močanlivosti, že nikomu nebudú rozprávať o tom, aké podmienky vlastne v tých vezeniach alebo v tých pracovných táboroch existujú. Však. Presne tak a, a pre tých, ktorí mali potom svoje vlastné rodiny, svoje deti, tak keď počuli, že nielen vy budete trpieť, ale aj deti vašich detí budú trpieť, tak to bolo vlastne bol podľa mňa veľmi, veľmi náročné pre týchto ľudí uh, uniesť tú samotnú situáciu. A na druhej strane vidíme, hej, že možno aj ten sudca, ktorý súdil, napríklad ten Korbuli, tak si povedal, že kvôli deťom, kvôli svojej rodine, aby sa mali dobre, tak ja budem súdiť a ja odsúdil stovky politických väzňov. A oni, ktorí mali tiež rovnako radi svoje deti a ich milovali, a vedeli, že za to, že my sme politickí väzni, nepriateľe tejto krajiny, tak moje deti sa nedostanú do škôl a tak ďalej. Čiže toto podľa mňa musí byť pre toho rodiča veľmi ťažké a zase nechcem zachádzať do konkrétnych prípadov, ale poviem predsa len ten Rudolf Dobiaš, keď mi povie, že ani len do škôlky, do škôlky, nie že na strednú, na vysokú školu, nechceli zobrať jeho syna, ale ani len do škôlky za to, že je synom politického väzňa, tak to sa ich muselo a teda aj reálne sa ich hlboko dotýkalo. A ty si vlastne mm, autorom aj myšlienky aj celého projektu, ktorý sa teda volá Nenápadný hrdinovia a je to práve projekt, ktorý má či už teda žiakom na základných školách alebo stredoškolákom pripomínať alebo celkovo predstaviť osudy takýchto politických väzňov. Odkedy chodíš po týchto školách na tieto besedy a aké sú tvoje skúsenosti? Samotný projekt vznikol, keď som prišiel do Ústavu pamäti národa a keď sa blížilo výročie novembra 89, čiže taký okrúhly rok, bolo to v roku 2008 a teda blížil sa rok 2009, tak s pánom Marianom Gulom sme išli za Antonom Serholcom a že či urobíme nejaký teda spoločný projekt na túto tému a Don Antonio tak veľkodušne, ako to u neho bolo zvykom, odvočím, povedal vojakom, ktorí boli v blízkosti fary, kde pôsobil, kedykoľvek, viete, kde je kľúč, zoberte si skladničky, čo potrebujete. A jeden z tých vojakov mi hovoril, že prišli sme tam, otvorili chladničku a tam jedný uhorky už tam, už tam že bol. Tak rovnakou takou veľkodušnosťou povedal, keď úplne dám milión korún na ten projekt, ja dám dva. Čiže vlastne to bolo také až také nadšenie. A potom sme boli aj za ďalšou organizáciou, kde to až tak neprijali, ale takto sme nastúpili na tento projekt Ústav pamäti národa aj Konfederácia politických väzňov, potom rôznym spôsobom sa to vyvíjalo ďalej a prakticky to sú stovky prednášok za to celé obdobie, či už v rámci Ústavu O pamäti národa, ale potom aj samostatne v rámci občanského združenia nenápadných hrdinovia, ktoré sme absolvovali. A práve zo začiatku ešte na pôde úplne priamo, tak keď som pozeral dávnejšie výročnú správu, že koľko tých prednášok sme urobili, tak som si tak pospomínal, že v tom roku 2009 raz sme nocovali niekde u kamaráta na chate, aby sme tam urobili prednášky v okolí Ružomberku a sme to nasekali, že sme šli dvaja terája, aby sme stihli viacero škôl, tak to bolo celkom také zaujímavé. A dnes už to vnímam, to také ovocie, že na začiatku bol príbeh, ktorého cieľom bolo také moje osobné vnímanie. Ja ako historik môžem niečo napísať, ty tiež môžeš niekoľkých ľudí stretnúť, napísať príbehy. A mojou túžbou bolo, aby sa našiel čo je len jeden študent, ktorý by napísal príbeh niekoho vo svojom okolí. Hej, a za tie roky už je to vyše 200 príbehov, okolo 700 študentov, tak som z toho taký naozaj aj nadšený. A si myslím, že nepriamo aj ten deň pamiat obeti komunistického režimu, ktorý si na Slovensku pripomíname, je aj ovocím možno do istej miery aj týchto našich aktivít. A ako vlastne tí študenti po väčšinou reagujú? Pretože predsa len o holokauste aspoň niečo teda v tých našich osnovách existuje. Ak majú rozhľadeného učiteľa, tak ich učí aj, povedal by som, takú nadstavbu, alebo teda dáva tie informácie do súvislosti. Občas sa s tým stretávam aj ja na niektorých stredných školách, keď teda chodím na besedy. Ako je to s 50. rokmi a s politickými väzňami? Je to veľmi zložité, ale prakticky v 9. ročníku ku koncu roku sa učia práve tieto témy. A tak ja vlastne sa snažím aj tým učiteľom povedať, aby v rámci občianskej náuky to nejak viac prezentovali. Na ústave pamäti národa sme mali deň otvorených dverí napríklad, takže vlastne prišli a dostali informácie k týmto témam a potom aj sami, samotní učitelia sa pridali a povedali, že čo ako vnímali počas komunistického režimu a za ústavu pamäti národa. Som bol nedávno v Čaci, kde ma potom pozvali aj na strednú zdravotnú školu odprednášať po jednej diskusii, ktorá bola tam večer. Tak som medzi prvákmi na strednej zdravotnej škole hovoril o totalitných režimoch a o pár hodín na to mi poslala pani učiteľka SMS, ktorý sa píše, že jedna študentka jej povedala, že konečne som prvýkrát niečo pochopila z dejín. <gry> že vlastne, a tam sme vlastne povedali, že ako na seba nadvezovali tie totalitné režimy. Čiže ja si myslím, že stále je ten priestor a skôr čo vnímam, aby som bol veľmi rád, keby aj diváci um, možno sa zadívali vo svojom okolí, či už na to pietné miesto možno práve v týchto dňoch, ktoré nám pripomína totalitné režimy a obete totalitných režimov, alebo keď navštívia konkrétny cintorín a si spomenú, že aha, tu je pochovaný politický väzeň tak si myslím, že to bude taká reálna spomienka o tom človeku, ak sa budú snažiť aj niečo viac dozvedieť, tak vtedy sme vyhrali, ako sa povie. Lebo keď budeme zabúdať, nebudeme pamätať a nebudeme pamätať na tých, čo sú priamo v našej dedine, v našej obci, tak za chvíľku si nespomenieme ani na to, že žijeme v demokratickej krajine, lebo už taká nebude. Ako vnímaš to, že, alebo respektíve stalo sa ti na tých školách, to, čo sa napríklad stáva mne, že keď začneme hovoriť o tom, že aj v 50. rokoch tu boli tábory nútených prác, ktoré v podstate svojim, svojou svojim prísnym režimom v tom tábore veľmi pripomínali niektoré pracovné alebo koncentračné tábory počas nacizmu. tak tie deti sú strašne prekvapené, že ako je to možné, že v mierových časoch, v časoch, kedy sa hovorilo o tom, že ideme budovať lepšiu, spravodlivejšiu spoločnosť pre všetkých, sa niečo takéto opäť teda mohlo stať, respektíve že to svojím spôsobom pokračovalo ďalej. Ja si dovolím použiť nemeckú učebnicu, kde vlastne veľmi pekne a výstižne povedia, že čo sa u nás dialo v 45. roku, aj tu je ten 68. rok trošku zná a tu vlastne vidíme 45. rok, kedy prichádza sovietský vojak, ktorý nás oslobodzuje a následne 68. rok vojak, ktorý stieľa. U nás je pokračovanie tohto ešte ďalší obrázok, ako by sme prestali vnímať okupačnú armádu, ale začíname ich vnímať ako osloboditeľov. A toto je taký silný paradox. Keď som bol na konferencii v Čechách, tak vlastne vtedy povedali, no, že súdružka učiteľka, ktorá prvá pozvala tých okupačných vojakov do svojej školy a začali hovoriť o československo-socialistickom priateľstve, tak stala sa neskôr školskou, školskou inšpektorkou a nariadila, aby to išlo ďalej do škôl. A to také obelbovanie, že zrazu okupant, ktorý strieľal, je vnímaný ako osloboditeľ zo 45. Ro roku, tak to si myslím, že bohužiaľ je u nás stále, v našej spoločnosti, že nevieme presne povedať, kto čo je a kým je. Bohužiaľ aj slovo politický väzni bolo aj v nedávnom období vnímané, že ľudia, ktorí, ktorí reálne nemali nič spoločné s politickými väzňami, boli prezentované ako politickí väzni. A toto je, e, si myslím, že veľmi škodlivé, kedy mier e, a respektíve vojna je vnímaná iným spôsobom, tak ako keď sa stával Berlínsky múr, tak sovietské karikatúry ukazovali, že sa buduje mier. My tým, že budujeme ten Berlínsky múr, budujeme mier. A v tej mentalite v mnohých takýchto oblastiach to nejakým spôsobom ostáva. Moja osobná skúsenosť je aj taká, že keď som bol prednášať na jednej škole, tak mi pani riediteľka povedala, že na ďalšiu hodinu už nechote prednášať, lebo veľmi zlé hovoríte o komunistickom režime. Ja hovorím teda, ja sa zameriavam viac na tie obete komunistického režimu, ináč paradoxne to bolo presne v deň výročia úmrtia Jana Langoša, zakladateľa Ústavu pamäti národa. A potom, viete čo, tak sa spýtam ešte druhej e, učiteľky. A tá druhá učiteľka zase bola nadšená, že aj deti to chápali a že to bolo veľmi dobre. Tak pani rieteľka mi dovolila prednášať s tým, že tam potom prišiel jej zástupca. A teda, keď som začal o týchto hovoriť témach, tak hovoril, no ale... Komunizmus nebol. <laughs> a ja teda hovorím, no máte pravdu, lebo som ho nechcel zase pred žiakmi ako autoritu uraziť, lebo tak potom nebol ani nacizmus, tie myšlienky sa nedokonali tak, ako to chcel Hitler, takže vlastne tie myšlienky ideológie samozrejme ani u nás neboli. Ale tak som povedal, je tu obdobie komunistického režimu, ktoré je v tom a v tom zákone tak a tak definované a teda bola pri moci komunistická strana a ja hovorím vlastne o tých obetiach No a on potom vlastne odišiel a že v zborovni povedal mladému, som vysvetlil, ako to bolo. Ale paradox celej tej situácie je taký, že dnes je rietelkou na tej škole práve tá učiteľka, ktorá povedala, aby, že hovorím zle o tom režime. A zároveň teda poznáme jej situáciu, že je z komunistickej rodiny a tak ďalej. Čiže tá rietelka mi potom povedala, že chápe, prečo, prečo sa to nepáčilo tejto uh, pani učiteľke. A ktoré hovorím, že je dnes vieťelka. Takže vlastne tu vidíme rovnaký paradox, že v tom 68. roku okupanti, aby boli vnímaní ako osloboditeľia, rovnako to často tak vnímame, že komunizmus bola dobrá myšlienka, len sa zle zrealizovala. A rovnako to vlastne vnímame aj v tej takej ideologickej báze, že to nejakým spôsobom pokračuje ďalej. Že aké by sme nechceli vidieť tie obete, nechceli sme jasne pomenovať tie pojmy, nechceli sme jasne definovať, čo je zločin a tých, ktorí ten zločin páchali, pretože často sa to dotýka tých ľudí, ktorí buď priamo alebo nepriamo vnímali, že sme sa mali to a to dobre, alebo generácia ich rodičov možno podporovala tvorbu tohto režimu a preto je pre nich ľahšie zahmlievať, nehovoriť o tom, alebo zabudníme, urme hrube čiary. Takže to je asi hm, taký problém dnešnej spoločnosti. Áno, my sme naozaj národ hrubých čiar, nikdy nechceme vyvodzovať zodpovednosť voči tým, ktorí ju naozaj mali. Stále sa tvárime, že veď oni to iste nemysleli až tak zle, ako zle to dopadlo, ale neuveriteľným mm. spôsobom to ubližuje tým obetiam. A ja to veľmi silne vnímam, keď som hovoril, v Ústav pamäti národa v Polsku má svoju vlastnú prokuratúru. Hej, že my keď niečo chceme, musíme sa obrátiť na našu a tam to stojí. Ale vlastne v Polsku vlastný Ústav pamäti národa má svoju vlastnú prokuratúru. A keď som hovoril s polským prokurátorom, a tak hovoril, že oni Vlastne riešia prípady tých, ktorí zomreli na našich hraniciach. Hej, že chcú zaznamenať každú jednu obeď. A napríklad hovorí však aj podľa vtedajších zákonoch, zákonov, tam, kde je elektrický prúd, to malo byť označené. A nebolo to označené. A oni vlastne si boli toho vedomi, že to nie je označené a teda aj podľa vtedajších zákonov komunistických ten človek, ktorý bol za to zodpovedný, mal by byť odsúdený. A toto vlastne vidíme, že u nás sa to samozrejme vedelo, vedeli to predstavitelia politickej moci, ktorá tu vládla a zrazu vlastne ten predseda slovenskej socialistickej vlády, ešte bývalému predsedovi UPN, povedala, že ako sa teraz budú na mňa dívať moje deti, že vy voči mne dávate trestné oznámenie za to, že vlastne ľudia, ktorí sa pokúšali opustiť, tento socialistický priestor tu zomerali. A to je zase tiež taký paradox, že teraz vlastne ten predstaviteľ priamo totalitného režimu, ktorý možno aj niečo dobre urobil, necíti ani tú zodpovednosť, díva sa, ako sa na mňa budú dívať moje deti, moje, vnú, no, moje, no, moje, moje vnúčatá. A, a ja nechápem tú druhú stránku, že koľký prekročili tie hranice, koľký nikdy v živote nevideli svojich starých rodičov alebo vnúčatá, lebo tu bola železná opona. To akoby nás nezaujímalo. Dokonca náš pohľad je až taký, že na čo išiel k tým hraniciam, však vedel, že tam je ostatný druh a keby by sme odsudzovali ešte toho človeka, ktorý sa pokúsil prejsť cez tú hranicu, a nie tých, ktorí ju strážili tým spôsobom, že tých ľudí tam vraždili. Čiže celý ten paradox u nás je taký čudný, že nevieme pomenovať veci v Čechách. Keď sa niekto prestriedal cez tú hranicu, bohužiaľ teda aj zavraždili ľudí, ktorí nás ako bachári strážili, tak vnímajú ho ako hrdinu, No u nás by sme vlastne to riešili, no tak na ňo už sa nevzťahujú žiadne vyznamenia, ani nič, lebo však on niekoho zavraždil pri prechode cez túto hranicu. Čiže tie paradoxy asi musíme ešte hĺbšie zadefinovať, povedať a pomenovať. A to je otázka naozaj nie len tejto diskusie, ale širšieho priestoru aj spoločenského, aj mediálneho. A verím, že teda, že bude na to priestor. Myslím, že musí prejsť ešte nejaká doba na to, aby sme sa s tým vedeli lepšie vysporiadať, alebo to nie je dobou. Je to proste o tom, že práve že už prešlo strašne veľa času, už veľa tých naozaj politických väzňov z tých najkrutejších čias v podstate nežije, žijú mm. ich deti alebo ich vnúčatá. Samozrejme, tá trauma v tej rodine stále nejakým spôsobom pretrváva alebo zostáva. Máš pocit, že máme vôbec odvahu a chuť sa s tým vysporiadať, alebo proste chceme, aby tá generácia postupne vymrela a budeme sa tváriť, že nič také sa nedialo? Ja si myslím, že to, že o tomto nehovoríme, je aj preto, lebo však vo verejnom živote alebo kdekoľvek sú ľudia, ktorí priamo boli v komunistickej strane, ktorí ju podporovali rovnako, ktorí boli v štátnej bezpečnosti, rovnako tí, ktorí udávali. A to nie je otázka 50. rokov. Zaznamenané sú aj svedectvá z 80. rokov, keď vlastne jedna pani mi hovorila, ako je ten štebak povedal, že vaša dcerka, keď pôjde do, zo školy domov, ju auto môže kedykoľvek zraziť. Čiže proste ten teror psychický, ktorý tu bol, ale teda aj reálne vraždy tých ľudí, to sú aj 80. roky. To je jedna stránka veci. A druhá stránka veci si myslím, že je to stále na nás, aby sme vzdelávali, aby sme o týchto témach rozprávali a aby sme dokázali vidieť do hĺbky, hej, aby sme sa nedívali nejak tak po povrchu. A ja verím teda, že sa nám to postupne bude dariť. Je to stále otázka nielen z odpovedností médií, politického života, ale každého jedného z nás a každý môže nejaký krok k tomu urobiť, aby sme chápali priamo pojmy, ktoré sú, ktoré súvisia so slobodou a demokraciou, či už cez komiksy, karikatúry, cez vzdelávanie, cez to, čo robíme aj v rámci Ústavu pamäti národa. A ja som veľmi vďačný aj za to, že tak môžeme spoločne sedieť a som aj tebe vďačný za všetko to, čo robíš priamo v tejto téme, lebo to je stále veľmi dôležité. A ešte čo je dôležitejšie, je, že tvoje knihy sú bestsellermi, tak toto je ešte také, také silnejšie. Lebo však môžem ja napísať nejakú peknú štúdiu a čo z toho, keď si ju až tak veľa rodine pozrie, takže vlastne to je, to je taká, taký najsilnejší, najväčší rádius, ktorý môžeme priniesť tejto spoločnosti a takto ju ozdravovať. Ja si myslím, že nikto v sebe nemôže cítiť niečo dobré, keď vidím, že niekomu škodím, keď niekomu sa obližuje a ja si poviem, že to vlastne budem prehliadať. Ak naučíme spoločnosť ľudí, aby sme nepo, neprehliadali zločiny obdobia totalitných režimov, tak oveľa viac budú neprehliadať aj nejaké nekalosti, čo sa dejú v, v ich okolí, alebo si povedia, že teda aj ja sa budem snažiť správať čestnejšie a lepšie, aby na mňa mohli byť moje deti hrdé a aby táto spoločnosť išla k lepšiemu. Perko, ďakujem ti veľmi pekne, že si si dnes našiel čas a prišiel si nám o tejto veľmi dôležitej téme porozprávať a ja verím, že sa stretneme pri konkrétnych prípadoch a príbehoch teda ďalších politických väzňov, lebo je naozaj veľmi dôležité, aby sme ich príbehy poznali. Ja som veľmi vďačný za toto stretnutie a teším sa na stretnutie aj v budúcnosti. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Ak vás zaujíma táto téma, či už napríklad príbeh pána Mráza, ešte ste ho nečítali, pridajte sa na, na náš facebook joyhistory.sk, nájdete tam aj jeho príbeh, aj príbehy ďalších takýchto ľudí, ale aj mnohé iné zaujímavosti z histórie. Ďakujeme ešte raz, dovidenia a do počutia.